Takže čujete, že to je môjho ďalšieho videa a neviem, či ste sa tešili, ale máme tu znova Five Nights at Freddy's tretiu noc. A dobre, musím sa priznať, vyskúšal som si ju kvôli tomu, lebo viem, že je ťažká. A tu skúsil som jednu techniku. Ja budem iba z jednej strany na druhú, takto na kameru nebudem chodiť, ale budem ako keby, ale iba na 1C. Lebo tam je Foxina a Foxina sa tuto rýchlo pohybuje. A najhoršie na tom je, že ona mi míňa batériu. Čiže nie som najšťastnejší. Keď tak akože ja počujem jej kroky. Takže možno ani na kameru nemusím pozerať. Keď tak rýchlo idem sem a dám, no a stlačím. Lebo ona chodí iba z tejto strany. Tuto chodí Foxy a Bunny. Tuto chodí Freddy a Chica. No ale keď ako keby vypne sa elektrina, tak Freddy ide tuto. Možno budem trošku tikšie, lebo budem sa proste snažiť a nebudem nejako extra hovoriť. Čiže ospravedlňujem sa za to. Ale budem sa snažiť čo najviac hovoriť, lebo ja proste neviem robiť dve veci naraz. Najviac budem musieť pri tejto strane, lebo už Foxy číha. Už chce vybehnúť. Najviac musím kontrolovať túto stranu, lebo tam chodí Foxy. Už je za chvíľku utekať. Bojím sa, lebo proste nezdochne, ale vypadne. Rýchlo zmizla. Shit. OK, už Foxina vybehla.
OK. Že proste Foxina mi bere energiu. No tam píše, neviem, či ste si kúkli, keď tak si to predešte, že že proste zobrala mi 1% a stalo sa mi, že tam bolo napísané, že 11. A ja neviem, či to bere 1% ako keby od kamery, že horšie vidím. Shit. Teraz napísal, že 6%. Sa to zvyšuje a keď tak si to pretočte a či to bere, alebo ja sa to kúknem proste, alebo aj vy si pretočte, aby ste vedeli, či to bere energiu, že napríklad mal som príklad, hovorím 42 a tam napísal, že 6, tak 42 minus 6 je 36, ak sa nemýlim. Počkaj, áno. Ak áno, že to tak preskočí, tak to znamená, že to bere energiu. A to je podľa mňa horšie, lebo ja kameru už vlastne aj nepotrebujem. Iba takto sa niekedy že kúknuť. Neviem, či to dáme, ja len dúfam, lebo keď už toto je takéto ťažké, že takto strašne rýchlo chodí Foxina, tak sa obávam, čo bude ako v noci 4. Foxina už zase ide utekať, hej? No a teraz sa budeme musieť pozerať spolu. Na energiu sa pozerajte. A teraz by to malo napísať tam 11. Ak sa nemýlim. Uteká. Teraz. To yes. Ono to bere fakticky energiu. O nie, teraz som videl, mal som 20 a už mám iba 10. Napísal to 11. O nie. To sme prehrali. Chalani, babi. To sme prehrali. 7%, 5 hodín. Žiadne také. Foxy. Kamo, ona zase je naštartovaná. Zamral som. Kamo. Tretia noc za nami. Druhý pokus. Ale ten prvý pokus, to som iba skúšal z tragédie. Ja som sa vlastne nechal zabiť. Ja som vlastne iba skúšal z tragédie. A čo nudno? A ty čo, Freddy? Ty kde si bol? Som rýchlejší ako ty. Moje miesto. Hej. Moje miesto. Pšt, na svoje miesto. Ja som si kedysi hovoril, že keď som bol menší, ja som to poznal od 7, že to je
ako keby normálne také menšie kombo, že ja som si toto myslel, to je kačka, ale to je ako keby, neviem, či to je sliepka, alebo kačka, alebo keramaria. Toto som vedel, že je zajac, to je jediné som vedel na 100%, a ja som si myslel, že toto je pes. Nie, more, nie, že sa pomýlim jak minule. No, ja som taký tupý. A dovidenia, ideme do neba, zduchli sme a toto bude pre celé video koniec. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte tu like. A ja na budúce si stlačím toto tlačítko play again. Ja to myslím tak, že vlastne budem 4. noc. Alebo teda stlačím toto tlačítko. Next night, ale niekde inde, nie tu. Ale vy môžete stlačiť pod týmto videom také jedno krásne tlačítko, a kde je napísané odoberať. A dúfam, že ho stlačíte, podporí ma to. Takže zatiaľ čus! Nezabudnite to zdieľať môj kanál iným kamošom.